Si na dobrej ceste. Ale ešte nie si v Poprade, nedvíhaj pyšne nos do hora. Ty nemáš istotu, ty máš len nádej, že keď vytrváš na tej ceste, do Popradu sa dostaneš. Ešte môžeš odbočiť, môžu ťa zlákať, môžeš zablúdiť, vrátiť sa. My dávame týmto ľuďom nádej, ukážeme cestu a dáme im nádej. Ak vytrváš na tej ceste, do Popradu sa dostaneš. Poprad, posledný Poprad, to je nebo. A predtým Poprad, tvoja rodina. Ukážeme smer a potom im dávame nádej. Čo robíme tým závislým ľuďom? Ukazujeme smer a dávame im nádej. Dávame im nádej. Však? Nádej nás privádza k láske. Viera k nádeji a nádej k láske. A čo je to viera? Preto používame slova, čo to je viera? Čo to je viera? Čo je to viera? Aj diabol, dajme pozor, aj diabol je veriaci, dokonca on je presvedčený, že existuje Boh. Keby tu prišiel diabol, rýchlejšie spočítaj, jak ty. Lepší matematik. Jednička z biológie lepšie pozná tvoje telo, jak ty. Jednička z ekonomiky, on vie, čo sa mu oplatí, čo nie. Diabol by prepadol z pokory. A keďže pokora je matka všetkých čností, tak všetky čnosti 5, aj tá najznešenejšia, najväčšia láska, pív, 5, pím, tam by dostal bombu, prepadol by. Pozor, viera, svätý Jakub hovorí, ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti zo svojich skutkov ukážem svoju vieru. Viera bez skutkov je mŕtva. Bez akých skutkov? Skutkov lásky. Svätý Jakub. Čo je to viera? Viera je odpoveď na Božie zjavenie. Boh mi niečo zjaví a ja odpovedám áno alebo nie. Tá tvoja odpoveď, to je viera. Nie jazykom, životom. Matka povie, synu môj, nekradni. A ja poviem áno alebo nie. Otec povie, nepij, nedroguj. A ja poviem áno, alebo nie. Farár povie, žij mravne. A ja poviem áno, alebo nie. Odpoveď na Božie zjavenie, to je viera. Boh ti zjavuje cez otca, cez matku, cez farára, cez bežné udalosti. A ty odpovedáš. Na túto vieru je zvedavý Boh a tá sa prejavuje živá viera v skutkoch lásky. V skutkoch lásky. A prosím, tá ťa privedie k nádeji a nádej je radosť budúceho dobra. A nádej ťa privedie k najväčšej čnosti, najdokonalejšej, najväčšej zo všetkých. A to je láska. A čo je to láska? Dievčatá, ženy, povedzte, čo to je láska? Taká 14-ročná mi povie, čo vy viete, pán farár? Láska je láska, pán farár, čo vy viete? Ja som z jahody spadol. 14-ročná mi povedal, čo vy viete, pán farár? Láska. Povedzme, čo je to láska. Veľmi ľahko si to zapamätáte. Jeden môj priateľ, kňaz, Pálko Hudák, to pekne hovorí. 3Dčka. Dať druhému dobro. A máš to. To je láska. Nevzať. Pozor, žiadostivosť a láska. Jak vajce vajcu podobné. Jedno slepáče, druhé slepáče. Jedno rovnaké veľké, druhé rovnako veľké. Jedno rovnako ťažké, druhé rovnako ťažké. Rovnako oválne. Ktoré chceš, to je jedno. Pozor, smradlavé vajce a živé vajce. Smradlavé vajce, keď zješ, to ťa otrávi, vyvrátiš to. Živé vajce, praženica, to ťa posilní. Taký rozdiel medzi žiadostivosťou a láskou. Vo filmoch, prepáčte za výraz, v sprostých filmoch, to si nezaslúžia ináč. Môžu mať 10 Oscarov. Môžu byť 10. U nás dostane ocenenie v Žakovciach, prepáčte za výraz, sprostý film. Môže s 10 Oscarami. Keď ten chlapec to dievča okradne, môže on tárať o láske, koľko chce. Jak poznám, ktoré vajce je ktoré? Keď navonok sú rovnaké. Veľmi jednoducho, podľa obsahu. A jak poznám obsah? Žiadostivosť berie a láska dáva. Celá finta. Pozriem na svoje dievča, čo by som ešte mohol zobrať? Pokoj z duše, dobré meno, čistotu. Môžem ja tárať o láske, koľko chcem. Okradol som. Láska dáva, zachováme pokoj duši, dobré meno, čistotu. To je láska. A máš vzorec. No a môžeš pozerať hociaký film. Okradol to dievča? Žiadostivosť. Obohatil to dievča? Láska. Láska. Dotyky na ženách. Muž je ten, ktorý sa chce dotknúť. Však on je taký, zakodovaný, že sa chce dotknúť. Prečo nie na koleno? Nevieme. Chce sa dotknúť, hotovo. Nerozmýšľa, čo bude ďalej. Dneska sa môže dotknúť a sa dotkne. Žena je tá, čo sa dáva dotýkať. Dotyky samé o sebe nie sú zlé. Pohlavný styk to nie je niečo zlého.
To je niečo nádherné a krásne. Pohlavie nezakrývame so špinavou handrou. To není pravda. Jablko v júni, také maličké. Jablko v septembri, také veľké. Keď ješ jablko v júni, to dostaneš hnačku alebo červienku. Také. A keď v septembri ten istý konár, tá istá záhrada, tá istá odroda, ten istý strom, v septembri ti to osoží, v júni ti to poškodí. Pohlavný styk mimo manželstva, jablko v júni. Pohlavný styk v manželstve, jablko v septembri. Farári nehovoria, nejedzte jablka, pre Pána Jana, vyhnuli by sme. Farári hovoria, počkaj z júna do septembra. Toto hovoria farári. Keď naučíme svoje deti, aby mali správny postoj k ženám, aj k sebe, ľahšie odolajú žiadostivosti, lebo droga, alkohol, to je jeden z prejavov žiadostivosti, chce brať. Diagnóza bezdomovca, povedzte mi. Človek chorý na lásku. Čo on bol naučený? Brať. A preto sa dostal ku mne. Čo my ho učíme? Dávať. Celá finta. A čo dávať? Lásku. Ak sa naučí dávať lásku, je preliečený. Nehovorím, že už zapál plúc nedostaneš, keď ťa preliečí lekár. Ale už vieš, ako sa lieči a už vieš, ako sa máš chrániť pred zapálom plúc. Neznamená, že už keď si narkoman, že sa prelieči, že už nepádneš do tej drogy. Že keď si alkoholik a tak ďalej. My u týchto závislých ľuďoch nehovoríme o silnej vôli. Hovoríme o silnom motíve. Miluješ svoju ženu. Hej, farár. Toto je dôvod, aby si prestal piť, drogovať. Ja viem, farár. Mám rád svoju dcerku, chcem sa ku nej vrátiť. K matke sa chcem vrátiť. To je ona. My ho podporujeme ten motív, vo farbách ešte malujeme, aby sa chcel vrátiť. A má sa. Najhoršie, keď sa nemá kam vrátiť. Veď to je veľmi ťažké. Tým chlapcom, keď niečo vezmeš, ty musíš niečo dať. Keď psovi zobereš kosť, len tak, pohryze ťa. Nemôžem mu, jak mu zobereš tú kosť? Hodíš mu kúsok mesa, a on vtedy pustí kosť a tak mu vezmeš kosť. Narkomanovi nielen, že vezmeš drogu, ty mu musíš niečo dať. Niečo hodnotnejšie. Prečo on by pustil? Však musíš mu niečo ponúknuť. Keď títo chlapci mali predtým pištole v ruky, nože v ruky, však, no tak prosím pekne, tak keď im zoberiem tie nože, fľašky, pištole, drogu, no tak musím im tam niečo dať. Ruženec, knižku, modlitevnú, však krampač, lopatu. Prosím, niečo im tam treba dať. Treba, čo? Vláček? Tak aj to možno niekedy však, ale prosím, toto vlastne robíme, že dávame týmto ľuďom nádej. Dávame týmto ľuďom nádej. Učíme ich, aby boli opravdivo pokorní, aby svoje hriechy videli, priznali a vyznali. Hej. Aby toto ich učíme, toto je našim cieľom a snažíme sa ich zaradiť späť do normálneho spôsobu života. Práve tým sa otestuje, keď je naučený dávať, lebo bol celý čas ten narkoman, alkoholik bol naučený brať. 3 stupienky lásky sú, to vždycky také mladým hovorím 3. Všimnite si také knižnici, taký teoretický len príklad. Jak miluje 3-ročný chlapec, 14-ročný puberťák a 25-ročný zrelý muž. 3-ročný chlapec, otec daj, mama daj, kľúčov dá, daj, no daj mu. Zabije seba, otca, matku, všetky, ale kto vie, čo by zrobil. No daj mu. On dneska nemá 3 roky, on dneska má 23 rokov, 43, 53, 93 a zostal zakrývaný.